Ahojte, decka. Po dlhej dobe znova vás vítam pri mojom videu. Dúfam, že sa máte fajn, že prázdninujete úplne v plnom prúde, že máte slniečko, máte sa kde okúpať a že nesedíte doma, ale sem tam sa dá kde aj odtúlať, tak ako ja. Ja som sa bola napríklad túlať na severe Slovenska u Uja Milana na jeho slepačej farme. Ono sa síce hovorí, že tak škaredo, že si hlúpy ako sliepka, alebo teda, že teda ten má mozog ako sliepka, ale poviem vám, že tie sliepky by sa mali uraziť, pretože sliepky sú náhodou celkom bystré tvory. Poďte sa pozrieť so mnou, ako to na takej slepačej farme vyzerá a uvidíte, že sliepky vedia aj premýšľať. Tak teda vítajte na farme Uja Milana. Ja síce vítam vás, ale Uja Milana víta celý uvítací výbor, celý krdeľ sliepok. No a bodaj by ho nevítali, veď im nesie super meničko. Dnes to tuším bude, počkajte, pozriem sa, aha, to sú zemiaky so šrotom, ale to je neskutočná náhoda. A kvôli takejto potrave dokážu sliepky nasledovať, alebo teda skôr prenasledovať gazdu, kamkoľvek sa pohne. Gazda však nemôže byť celý deň so sliepkami a preto svojim sliepkam prichystá dômyselnú mechaniku. Otvoriť, zrno, ale toto je obzvlášť ľahôdkové. A zatvorím. Predstavte si, že túto mechaniku ovládajú aj zvieratá. Aha, otvorím. A teraz mi povedzte, že sliepky majú malý rozum, keď dokážu obsluhovať takéto zariadenie. Poďme sa ale pozrieť ďalej. Aha, vajíčka. Presne kvôli tomuto sa v podstate chovajú sliepky. Pozrite, tam sú 2, tam sú 3 a Ujo Milan mi povedal, že každý deň zhruba pozbiera okolo tých, myslím, že 50 vajíčok. No nie je to super? Pozrite sa na tú krásu. Plné vedro. Teraz vám niečo ukážem. Mama kôčka s kuriatkami. Mama kôčka vyhrieva svoje malé kuriatka pod krídlami ako najteplejší radiátor. Ale pozor, ak by ste chceli zobrať malé kuriatko, pripravte sa na útok! Človeče, veď ja som na teba úplne zabudla. Výborné, decká, toto je kohút. Predstavte si, že tento oplán ma každé ráno budil o 4 hodine ráno. Ja neviem, prečo to robil, ale hovoria, že to má nejak zabudované v sebe. Ale kohúta musíme aj pochváliť. Ako veľký šéf robil dozor nad všetkými sliepkami a čuduj sa svete, všetky ho rešpektovali. Kohúci však ale stráži aj svoje teritorium a prienik do jeho územia môže skončiť bojom zblízka. Toto si vyskúšal napríklad aj náš Maťo. Aha. A boj! Ale z blízkych kuloárov vám môžem povedať, že obaja vyšli bez zranení. Viete, čo ma na sliepkach ešte fascinuje? Nevedia síce rozprávať, nepoznajú na hodinách, ale udrie 7 hodina večer. Asi preto sa hovorí, že chodíš spať so sliepkami, lebo po 7 hodine večer asi málo kto z vás spí. No, udrie 7 hodina večer a všetky si posedajú takto krásne na bidielko a idú spať. Áno, presne toto je to bydlo s mäkkým I, čo nám robilo šarapatu v diktátoch. No a na týchto bidielkach si cez noc oddychnú a čakajú na svoj ďalší slepačí deň. Počkať, ešte nekončíme, mám pre teba novinku a to je síce prichystaný kvíz o všetkom, čo si videla, počula. Link na kvíz si nájdeš v popise pod videom. A to je už naozaj všetko. Mimochodom, tá biela bodka je Jupiter. Tak dobrú noc, či dobré ráno?